Zdravím vás, takže tu máme žrebovanie o knihu Lenivý milionár, do ktorej ste sa mohli zapojiť minulý týždeň svojim komentárom. Pôvodne sa zapojilo, ukazuje tu 56 komentárov, ale posledný komentár je môj, kde som ukončil súťaž, čiže je to 55 komentárov, lenže po overení si všetkých komentárov som zistil, že niektoré komentáre boli duplicitné a musel som ich zmazať. Tie prvé, ktoré ste napísali, som vám nechal, ale ak ste sa snažili svojou druhou e-mailovou adresou skúsiť zdvojnásobiť svoju výhru, tak tie som musel zmazať, aby šance u každého boli rovnaké. Takže nám tu ostalo 49 súťažiacich. Všetkých som si tuto zaznačil do tabulky Excel. Hej. A je tu 49. A tu mám teraz taký program, kde napíšem číslo 49, už to tu vidíte, ale prvý sa to ešte raz takto dá, 49. A ja teraz dám štart a vyžrebuje nám jedného víťaza tejto knihy, ktorého potom budem kontaktovať. Takže nechám to chvíľu ísť. O chvíľočku dám Enter a budeme mať víťaza knihy Lenivý milionár. Takže Enter. Je to komentár číslo 8 a to máme osmičku nejakú Silvika 077@zoznam.sk. Gratulujem a budem kontaktovať slečnu alebo pani Silviku čo najskôr. Vám želám príjemný zvyšok dňa a užite si víkend. Čaute.